Dobrý deň diváci, dneska vás vítam u part 2. Idem zachrániť Dinokida. Takže viete, aká to je hra. Idem asi narúbať drevo ako camper. Kláska za 10 gemov. Coal, keď si dáte zo začiatku, tak to príde 70, viete? Takže to dám semkať. Boom. Idem narúbať stromy, aby sme mali také drevo, lebo bez dreva by sme to asi neprežili. Na druhý deň príde shopper, tak sa snažím získať bunny food. Yes! A tam sú predo mnou hneď vecká. OK, vždycky na veckách bývajú takéto stavbičky. Napríklad tu. No, teraz na chlapčenských nebolo žiadne prekvapko. Tak bude na babských. Oh, jej! Čo bude? Godex. Obia. Ty kokos, OK. Ten obia bude asi veľmi dobrý, neviem. No tak idem do tohto baráčiku, lebo v tomto baráčiku sú vždycky tie čestky. Snad tu nebude wolf, lebo tu bývajú aj wolfovia. Yes. Čestka? Čo tam bude? Revolver! Yes, sir! Shelly. Dobre. Look! Jej. Ajajajajaj. Idem. Boom. No. Friend zomrel. To je veľmi zlé. Obia, ty máš bandage, alebo čo máš? Ty kokos, ty čo máš ale? OK, tam je vila. Snáď ešte nikde nevidím tá kopec. Lebo kopec je znamenie, že tam je Dinokid, viete? A Dinokid je veľmi super, keď ho dáte. Lebo vlastne dostanete achievement, aj gemy dostanete. 2. Teraz som skoro aj chcipol. Jej. No, sa to nezjem. Dobre, keď to zjem, to morsela, aj takéhoto, tak mňa to zabije. Teraz to môžem zjesť konečne. Noc ja nenávidím. Možno vypadne aj bunny food. Čo keď? Hop. Ne. Nevypadlo. Takže. Tento obja asi bude niečo kraftiť. I to tak vypadá, takže narúbať tento strom možno. Ale ešte nepotrebujem, takže idem to tu preskúmať. Čo to tu máme. Lebo tu boli tie svetlušky vlastne. Bunny. Dobre. Možno vypadne aj bunny food. To je dobre. Poď. Ježiši. Nech už vypadne konečne ten bunny food. Jelenko. Čau, Jelenko. Ty si ma v minulom parte skoro zabil, Jelenko. V tomto by to už mohlo byť. Už nech. Yes. Na ďalší deň tu bude ten týpek. Poď. Drevka. Čo on mi všetko sobral skôr. Nezostalo nič. No keď nájdem vlka a bude deň, tak ten týpek tu bude a ja mu to hneď dám. Aby si mal to zaslúžiť. OK. Takže. No, za chvíľu možno aj bude deň. Ale ja som tu od toho, aby som zachránil Childa. No, poviem vám niečo na konci. Na konci ho možno aj zachrániť 3, 2, 1, deň. Yes, je tu týpeček. Poď, good eggs. Good suck. Yes, lebo už mám good suck.
Wolfpet. Dobre, nájdem vlka. A určite sa mi to podarí. 100%. 100%. Tam je kopec. OK, tak tam sa idem kúknuť. Možno. Hen tam je. Idem sa tam kúknuť. Čo tam je? Dobre, tak jedného. Poď jeden. Poď a zabijem ťa. Yes. Teraz sa musím ísť dohealovať niečím. Napíšte mi do komentárov, že čím sa tu vôbec healuje. Alebo že či sa healuje samo. Keď sa nehealuje samo, keď sa healuje samo, dajte like. A keď sa nehealuje samo, tak napíšte do komentára, prečo sa nehealuje samo. Alebo a odber je, že jak sa healuje. Alebo koment. Napíšte mi do komentu, jak sa vlastne healuje niečím iným. No, takže možno idem dať aj toho Wolfpeta. Možno mi to vyjde, neviem. Proste ja neviem nič o tom. Tam je ten kopec. Yes, tam je. Tak jeden musí ísť vždycky. Ja ich zabijam po jednom, lebo keby ich bolo veľa. So Spírou je to veľmi ťažké. Teda ľahké, veľmi ľahké. Zoj! Počkaj, takto. Revolver si dám a bam. Poď. Je mŕtvý. Nevypadol Wolfpet, tak tohto idem. Ináč, keď na ňo stojíte, to je veľmi super. Ale tak ideme rýchlo za tým typkom, šprintujem, aby nezačala noc, lebo vždycky, keď bude ten nápis, tak hneď po nejakých sekundách on zmizne. Spíra je veľmi dobrá na to. Keď mám Spíru, tak je to extra dobré. Dúfam, že za chvíľu nebude noc. Kde to je teraz? No. Tak neviem. Noc. Ale tak potrebuje Alfana, takže to mi je jedno. Choď preč, dovidenia. No, tak kedy už pôjde preč? Ono si mal toho Wolfpeta. Už je preč. Takže už je noc. On má tiež Spíru. Ja chcem toho typka prekonať. Dobre. Mám good sack, good eggs, old flashlight, revolver a Spíru. Spíra je najlepšia z týchto. Napíšte mi do komentu, aká je podľa vás najlepšia. Podľa mňa je najlepšia Spíra. Lebo Spírou sa veľmi ľahko zabíja. Napíšte mi proste do komentu, ktorá je podľa vás najlepšia. Len tak mi napíšte. Keď riffelka, dajte odber na toto video. Keď revolver, dajte like na toto video. A keď Spíra, napíšte koment. Keď good eggs, zdieľaj toto video a už nič. OK. Takže tu je nejaké drevo, to zoberiem a dám to na podpalenie. Kde? Aha. Ja už to tam dal. Mal asi kol. Dobre, tak rýchlo sa najem takto. Dneska som tu od toho, aby som zachránil to. Yes, môžem ísť už. Takže ja už tam asi rýchlo pôjdem. Za ten typek ma nedobehol. To bude veľmi zlé. Ukáž, je tam. Není tu, tak možno ma aj dobehol. Ne, on sa pozerá na location. To je zlé, to musím dobehnúť. Toho týpečka musím dobehnúť. Lebo to bude extra zlé.
Fú, dobre. Takže snad sa idem. Fú, dobre. Keď ten typeček ma predbehne, tak... Ježiši, dobre, už som tam videl HPčka. Ten týpek ma predbehol. Ty už to máš takto odomknuté. Ty si veľmi hnúsak. Ty obia. Seedbox ešte mi padne. Tak na to zabudni už. No, ale ešte sa dá niečo spraviť, keď si už nepostaví stan. To je veľmi super. Takže ako keby som ho ja získal. No ty obia už ideš. Už choď ty obiač. Prosím ťa, už choď. Dobre, ty obiač. Choď už. Môžeš ísť. Ježiši, to reálne musíš zbierať. Tak choď už. Že ja už mám na teba také nervy. Tak, nech už ide. No, obia už ide. Daj tam toho kida. No. Vypust ho, aby bol na slobode. Ha, a čo ja spravím. A? No, takže, diváci, získal som Childa, lebo keď mu ho zoberete pred očami, tak vlastne to sa ráta, keby ste ho vymali. Jej, Child! To je veľmi dobré. A ja som ho zachránil, on nie, lebo... Ja som to spravil. No, takže dovidenia diváci. Dajte odber, like, zvonček a koment. To by ste mali určite dať. Čau!